Čaute všetci u nového videa. Vítam vás Zetorak pri možno novej sérii. No a ako môžete vidieť, sme švorc. Máme 0 peňazí, korún a sme práve na dedovej farme. Tuto je ten náš dedo, ktorý nám túto farmu celú zveril. No a teda on nám zanehal na tejto farme túto peknú škodovečku. Štartuje? Štartuje. Potom nám tu dedo nám tu zanehal takýto malý pluh. A Z125, aká pekná. Nejakú kosu, vlečku s lopatou nám tu dedo zanehal. A tieto dva pozemky. No. Na tejto farme budem asi prevažne kosiť túto luku, aby sme si najprv zarobili. Čiže si môžem zobrať kosu a začať kosiť. Lebo nič iné tu asi tak na robote není. Čiže ja si ju zoberiem takto do ruky. Lebo sa s ňou strašne špatne ide. Potom tuto máme ešte nejaký kurín, kde možno budú voľakedy aj sliepky. Čiže ťuk. Ečko. A môžeme začať kosiť. Toto bude možno nejakú chvíľku trvať, čiže hodím vám sem timelapse. Ještě mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plnej dívek a dětí a je líný letní den. Kam půjdu dál, až se probudím a vstanu, na to ještě nemyslím, já spím v obilí a zdá se mi právě, se nějak přímo z láhve starou režnou popím. Ještě mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plnej dívek a dětí. Táto kosa sa strašne naprdovláda. No ale čo už, čo nám dedo zanehal, tak s tým musíme pracovať. Mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plnej dívek a dětí a je letní den. Za chvíli vstanu, mám ještě stihnout kdesi cosi. Slyším zvonit kosy, už mi kosí obilí. Já vím strniště, jak nůž dozad tlačí. Děkuju, to stačí, zbudili mě právě včas.
No, poličko máme skosené, čiže teraz idem do 25 a celé to pôjdeme prehodiť. Kde je ten bod? Tu je. To 25 to bude rýchlovka. Potom to dám asi do riadkov, zoberieme furík a dáme to tam do silažnej jamy. A ja popri tom, jak toto robím, chcel by som poďakovať odberateľom môjho kanála a hlavne ďakujem za lajky. Keď sa vám moja tvorba páči, tak nezabudnite dať vlastne ten like, odber a tým vlastne viem, že sa vám moja tvorba páči a viem, že môžem ďalej ešte natáčať. No, čiže už to mám aj celé zriadkované. Zaparkujem traktor, berem furík a ide sa na chode lopatou. A teraz Zetor ide na tú najhoršiu časť, ktorú nemá rád.
lopata. Najlepšie je, že musí naštartovať na tom fúriku motor. Neviem vôbec ani kde motor je. Dáme preč popruhy. Bereme lopatu a do toho. No, síce prvá sekunda, pre mňa nejakých 15-20 minút. No ale vy máte výhodu strihu, čiže vy to máte kratšie. Lopata, bum, už ani vidieť nestiem, ale budem musieť. A toto zase potrvá. Preto tuto aj uložím, lebo znova sa mi to robí, že veru nestiem. Však predsa komu by sa len chcelo. Bum. Ale boli skoro plné tačky. Na pre 25 idem to uvalcovať, udlabať a zakryjem to a možno to pôjdem potom aj predať. Dovtedy ale s tým nejakú zákazku urobiť, lebo potrebujeme súrne peniaze. Že sa mu tí ruky nevyvala. Asi mala veľa mlieka večer. Toto pôjde rýchlo. Zakryť 1000 litrov, môže byť. Som to asi nejak odpanané. No a teraz iba vybrať ešte nejakú zákazku, aby som sa nenudil. Ja by som dal asi nejakú sklizeň, ktorá je blízko nás. Tá 40 nie je špatná.
Ale ja si zoberiem tieto dve. 40 a 49. Čiže využiť položky. A dám na sklizení. No, čiže už máme aj dokosené. Tak, idem to odviesť. A volá, čo si aj zarobíme. Ja mám jeden trik, ako si z tejto žatvy si volá čo nehať. A najprv to musíme vysypať. No, tak počíva v tom, že ja si musím počkať, aby tam bolo tak a týchto 1000 litrov alebo 5% si môžem ňať. Čiže teraz musím ísť rýchlo na farmu. Vidíte, ja som ešte bola čo predal. Čiže musím ísť rýchlo na farmu, aby mi vypršal limit, že dokedy to musím ja urobiť, lebo nie 2 razy sa mi stalo, že kosil som a zrazu mi zmizli všetky veci. Čiže musím trošku aj pomáhať. Už máme aj volačov u seba. A repka. 1492 litrov. Ja to tu hafnem. Idem do zákazok. Sebrať. A máme. Balíkovanie nechcem robiť, lebo to proste nechcem robiť. Toto pole neviem, či sa mi bude ešte stieť, ale je to drahšie ako toto. 2,3 hektára, no tak toto je potom asi väčšie. No a máme prvý zárobok u seba. No ľudia, ja vám ďakujem, že ste sa pozerali na toto video. Nezabudnite like, odber, zvonček. A môžete sa tešiť asi na ďalší diel z tejto dedovej farmy. A čaute sa, majte sa.